Ako vzniklo Teen Café? Na začiatku to bol len nápad, chceli sme vytvoriť priestor pre mladých, niečo, čo nebude len klasická prednáška, ale niečo, kde sa budeme cítiť ako doma a tak sa zrodilo Teen Café. Ale ešte predtým, než sme rozložili čo je len jednu paletu, sme museli vyriešiť povolenia. Oslovili sme obec Veľké Leváre a miestne centrum voľného času. Bez ich súhlasu by sme sa nikam nepohli. Keď sme to vybavili, zišli sme sa priamo na dvore Centra voľného času. Riešili sme, kde bude pódium, kde plátno, ako rozmiestniť paletové sedenie a hlavne, ako to celé urobiť príjemné a útulné. Začali sme rozdeľovať úlohy. Napríklad Simonka mala na starosti občerstvenie. A kvôli tomu si vybavila zdravotný preukaz, aby mohla pripravovať jedlo. Kiara riešila dekorácie a Peter zasa techniku a svetlá. Palety sme zohnali od miestnych ľudí, vyrobili sme z nich sedenie a ozdobili ho vankúšmi. Tie nám ušila babka jednej z dievčat, ktorú sme doslova ukecali, aby nám to stihla spraviť do piatku. Neskôr sme oslovili hostí. Chceli sme príbehy, ktoré nie sú bežné, ale môžu niekoho inšpirovať. Napríklad Marek a Martin z miestneho boxklubu Veľké Leváre prišli hovoriť o tom, ako im šport pomohol vyhnúť sa problémom. A hneď neskôr potom sme premietali film Klub rváčov. Na propagáciu sme vytvorili plagáty, reelska, pozvánky na Instagram. Šírili sme to cez školy, kamarátov a učiteľov. A viete čo? Fungovalo to. Na niektoré večery prišlo aj 40 ľudí. Každý večer bol niečím výnimočný. Niektorí písali, že sa im po prednáške zmenil pohľad na život. Iní si tam našli kamarátov. A my sme sa naučili, ako niečo naozaj, ale že naozaj zorganizovať. Po skončení sme dali obci kompletný report, rozpočet, spätnú väzbu, počet návštevníkov. Peniaze zo vstupeniek pokryli náklady a zvyšok sme investovali do ďalšej akcie. A keď sme to prezentovali v rámci Europe Goes Local, dostali sme dobrú odozvu a veľký obdiv. Pýtali si náš koncept a chceli ho aplikovať aj vo svojich obciach. Teen Café nebolo len o Kávach a filmoch, bol to príbeh o dôvere, o spolupráci a o tom, čo všetko dokážu mladí, keď im niekto dá šancu. a možno aj nový začiatok niečoho väčšieho.